Niektoré príležitosti neprídu dvakrát a tie najhodnotnejšie sa často na verejnosť ani len nedostanú. Ak si tu, možno aj ty cítiš, že svet sa mení rýchlejšie než kedykoľvek predtým a že dnes už nestačí byť len šikovný alebo pracovať tvrdo. Dôležitejšie je, kde sa pohybuješ, s kým si prepojený a k čomu máš prístup. Možno si podnikateľ, investor, tvorca alebo jednoducho niekto, kto nechce len zarobiť viac peňazí, ale aj budovať niečo, čo má skutočnú hodnotu. Byť súčasťou niečoho, čo ti otvorí dvere k novým ľuďom, neverejným príležitostiam a strategickým partnerstvám. Niečo, čo ti dá reálny vplyv, silný network a dlhodobé výsledky, ktoré ti neprinesú len vyšší príjem, ale aj nové aktíva, reputáciu a prístup k príležitostiam, ktoré sa na verejnosť často nedostanú, alebo až vtedy, keď je neskoro. Tušíš, že ďalší krok nepríde z toho, čo už poznáš, ale z nového prostredia, ktoré ti otvorí nové dvere k iným informáciám, k iným ľuďom a k iným možnostiam. Presne preto vznikol klub Sherry. Nie ako nejaký trendy produkt pre masy, ale ako limitovaný prístup pre 300 ľudí, ktorí chápu dôležitosť správnych informácií, správneho networku a správneho načasovania. A chcú byť súčasťou uzavretého business networku s ďalšími podnikateľmi, investormi, lídrami, investičných a neverejných podnikateľských príležitostí, priestoru, kde môžeš ukázať vlastné projekty pred strategickými partnermi a systému, v ktorom získaš podiel na celkovom objeme správy kapitálu firmy Justus Flynn, teda zo všetkých aktív, ktoré firma dnes aj v budúcnosti správuje. Inými slovami, čím viac Justus Flynn rastie, tým viac rastie aj hodnota tvojho podielu v klube Sherry. A čo je zásadné? Každý môže vlastniť iba jeden podiel Sherry. A nikdy ich nebude viac ako 300. Preto si starostlivo vyberáme, komu tento prístup ponúkneme. Lebo toto nie je len investícia. Je to komunita a záleží nám na tom, s kým ju budujeme. Aby si lepšie pochopil, čo to znamená v praxi, tak tu sú slova niektorých ľudí, ktorí už podiel v klube Sherry vlastnia. Napríklad taký Dušan. Za prvých 5 mesiacov sa mi vrátil dvojnásobok investície a navyše som získal zaujímavé kontakty a projekty, ktoré by som inak nevidel. Alebo Pavol. Dostal som sa medzi prvými k nástrojom, ktoré mi mesačne generujú príjem a zároveň k ľuďom, s ktorými prepájam svoje vlastné projekty. Alebo napríklad Sára. Pre mňa Justus Flynn nie je len spolupráca. Je to vzťah založený na dôvere a reálnej starostlivosti. Cítim sa tu ako súčasť rodiny. Ako môžeš vidieť, ľudia ako Dušan, Pavol či Sára už dnes využívajú benefity Sherry na maximum. A práve preto je dôležité pochopiť, čo Sherry v skutočnosti je. Nejde len o investičný produkt alebo uzavretú komunitu. Keď sme zakladali Justus Flynn, nechceli sme byť len ďalšou firmou, ktorá predáva produkty alebo služby. Chceli sme vybudovať niečo, čo má reálny a dlhodobý vplyv nielen na jednotlivcov, ale aj na región, v ktorom žijeme. Veríme, že silní jednotlivci sú základom silného Česka a Slovenska a že budúcnosť sa buduje skrz strategické spolupráce. Sherry je pre nás spôsob, ako spojiť tých správnych ľudí, ktorí chcú rásť, vytvárať, prepájať sa a spolu vytvárať budúcnosť, ktorá nie je závislá od systému, ale od nás sami. A možno sa teraz pýtaš, pre koho je Sherry vlastne určená? V prvom rade Sherry naozaj nie je pre každého. Nie je to pre ľudí, ktorí hľadajú rýchle zbohatnutie, garantované výnosy do 2 týždňov alebo chcú len pasívne čakať na výsledky. Ale ak si podnikateľ, investor, líder alebo niekto, kto chce mať prístup k príležitostiam skôr než ostatní, chce zarábať spolu s firmou, nie len cez ňu, chce byť viditeľný pre ďalších hráčov a prepájať sa s tými správnymi ľuďmi a zároveň chápe, že najväčšie príležitosti sa na verejnosť ani nedostanú. Tak potom Sherry môže byť rozhodnutie, ktoré ti otvorí úplne novú kapitolu. Ako som spomínal, každý majiteľ Sherry má podiel na celkovom objeme správovaného kapitálu firmou Justus Flynn. To znamená, že klub Sherry je k dispozícii len pre 300 vybraných ľudí a keď sa rozdelí, bude navždy rozdelený. Takže ak cítiš,
že s tebou táto vízia rezonuje a chceš zistiť viac, stačí iba vyplniť krátky formulár pod týmto videom. Pozrieme si tvoje odpovede a ak to bude dávať zmysel, pošleme ti pozvánku na nezáväzný osobný rozhovor. Nebude to žiadna hodinová prednáška ani klasický predajný hovor. Bude to normálny rozhovor medzi dvoma ľuďmi a spoločne zistíme, či si ten správny človek pre túto komunitu a či Sherry zapadá do tvojej a našej cesty. Tešíme sa na teba.